Teraz by som chcel viazať mužku, ktorú som si obľúbil už od mojich muškárskych začiatkov. Je to mužka, s ktorou je to veľmi jednoduchá mužka a môžete s ňou chytať jednak ako s klasickou mokrou mužkou, ale rovnako ma nesklamala ani keď som ju zavesil na príves, tak nejaké ťažšie nymfe a chytal som s ňou v blízkosti dna. Používať budem háčik veľkosti 12, čiernu viazacú niť. Začnem od očka. Zbavím sa prebytočnej nite. Zastavím sa v mieste ohybu ramienka. Na chvostík použijem pierko z jarabice. Je to dlhšie pierko, ktoré už neviem použiť na vyvezovanie nožičiek, mokrých mušiek. Takže ho použijem na výrobu chvostíka. Odtrhnem si niekoľko vetvičiek. Vyložím z boku. Dám ešte pár vinov smerom od očka. A zafixujem. Na kružkovanie použijem striebornú lametku. To je dvojfarebná, takže ju priviažem tak, aby som potom kružkoval tou striebornou. A spolu to vyviažem smerom k očku. Tuto mužku, tak ako je, môžete viazať v rôznych variáciách. Mňa skúsenosti priviedli k tomu, že kombinácie zelenej a hnedej sú úplne skvelé. Veľmi som si ich obľúbil. Dajme sa prebytočného peria. Niekoľkými ovinmi sa vrátim späť. Na výrobu telička použijem tento dubbing, je to svetlozelená farba. Ten dubbing je zo zajaca. Pri dubovaní sa snažím, aby som mal dubbing podľa možnosti na niti rovnomerne, aby som rovnako rovnomerne aj daboval. Pekne od tenšieho zadočku, aby sa mi to teličko rozširovalo smerom k hrudníkovej časti. Myslím si, že správna silueta mužky je častokrát o mnoho dôležitejšia ako nejaký prepracovaný detail. Pretože to je to prvé, čo ryba vidí a čo vlastne spúšťa ten záber. Častokrát si myslím, že tá ryba ani nemá čas nejakým spôsobom tú návnadu skúmať detailne. A keď už na to čas má, tak je veľmi ťažké ju oklamať. Čiže myslím si, že tá silueta je veľmi dôležitá. A dubbing si teraz potiahnem smerom dozadu prstami. Prajem pár rovinov. A prejdem ku kružkovaniu. Tých kružkov spravím viac, aby boli dobre viditeľné, aj keď dubbing potom vyčešem spod lametky. Hop. Lametku si zamknem uviazaním. Pár ďalšími ovinmi zafixujem. Prebytočný kúsok. Odstrihnem. Tak. A dubbing teraz vyčešem. Čím dosiahnem peknú autentickú, pekný autentický vzhľad. Teraz si zoberiem opäť pierko z jarabice, tentokrát bielej farby. Očistím si ho od páperia.
Zbavím sa pribytočných vecíček. Jo, špičku si chytím do pinzetky. A ostatné vecičky potiahnem dozadu. Opatrne, aby som si ho neroztrhol. Vznikne mi tak kúsok, za ktorý ho môžem priviazať k háčiku. Ten si ešte skrátim, aby mi nepresahoval za očko. Na nic si dám vosk. Pierko si priložím z boku. A priviažem k háčiku. Chytím si ho do štipca. A začnem ho vidieť okolo ramienka. Priviažem si jednotlivé vecičky, ťahám smerom od očka. Pri niti. Prekrížim. Ešte jeden fixačný ovín, teraz si všetok materiál potiahnem smerom dozadu a vyformujem hlavičku. Pri formovaní hlavičky je dôležitá jedna vec, a síce neprejsť si po ostni, tak aby všetky vetvičky ostali pekne voľné. Pár roviny teraz ukončím. Na záver ešte prejdem hlavičku lakom, čím si ochránim uzlík, teda celé viazanie. Treba si dávať pozor na pierka. Používam podkladový lak na nechty, ktorý vyschne pekne do hladka. Takže sa vôbec nemusím báť, že by musím potom nejakým spôsobom drhol očko, teda silón o očko, pretože vyschne naozaj tak, že na tom očku ostane len taký mikrofilm. A všetko, čo ostáva spraviť, je popraviť si trošku nožičky na muške. Už som zabudol kúsok pierka. Mužka je hotová. Môžete mi veriť, že pokiaľ vyskúšate, viažete a vyskúšate, tak nebudete sklamaní. Ja dúfam, že sa vám toto video páčilo, že ste si to viazanie užili so mnou a teším sa, že sa uvidíme pri nejakých ďalších mužkách.